Mnoho menších advokátskych kancelárií stále využíva na komunikáciu s klientmi bezplatné e-mailové služby ako je Gmail, Zoznam, Centrum a podobne. Môže to znieť ako úspora a jednoduchosť nastavenia, no je v tom skryté riziko. Prvým problémom je GDPR. Pri využívaní bezplatných e-mailových služieb súhlasíte iba so spotrebiteľskými podmienkami. Nemáte s poskytovateľom formálnu spracovateľskú zmluvu, ktorá je pri spracovaní klientských dát nevyhnutná. Ďalším rizikom je to najdôležitejšie. Dodržanie odbornej mlčanlivosti advokáta. Pri spotrebiteľských službách využíva poskytovateľ časť dát na vylepšovanie svojich vlastných služieb alebo personalizáciu reklám, ako napríklad Gmail. Tým pádom nebudete vedieť svojim klientom garantovať, že vaša citlivá komunikácia zostáva striktne dôverná a nedochádza k jej automatizovanému spracovávaniu na neprávne účely. Ak zároveň k týmto službám využívate aj voľne dostupné AI nástroje, v prípade Google Gemini, spadáte do režimu B podľa podmienok SAC a máte povinnosť prísne anonymizovať dáta a mať podpísanú ku každému prípadu doložku zbavenia mlčanlivosti. Odhľadnúť od legislatívy. E-mail s vlastnou doménou je dnes základnou digitálnou vizitkou. Klienti si vás preverujú na internete. Advokát s vlastnou e-mail doménou, webovou stránkou a LinkedIn profilom pôsobí okamžite profesionálnejšie a dôveryhodnejšie. Bezplatné IT nástroje sa síce dajú nasadiť rýchlo a využívajú veľmi pohodlne, nie sú však navrhnuté pre advokátsku prax. Ak chcete zistiť, ako si nastaviť IT a AI nástroje bezpečne, rád vás uvidím na našom seminári v Žiari nad Hronom 10.3. Link nájdete pod videom.